prišlo k biorezonancii ešte taká vec, že keď si zoberiem vlastne biorezonanciu teraz vlastne viac vrstev na úroveň biorezonancie, keď to filozoficky pojmem, tak je určitým spôsobom aj to, ako človek rozpráva, ako keď napríklad Silvia rozpráva, tak mám pocit, že to je silná biorezonancia, veľmi intenzívna, veľmi efektívna, veľmi jasná, priamočiara a efektívna v tom, že sa neplýtva energiou, proste ide sa priamo k veci a to je tiež vlastne forma biorezonancie, mi to príde. Není čas strácať čas. Áno, ako človek ukladá slova, že to je tiež biorezonancia. Keď máte nejaký perfektný film, tak to je tiež biorezonancia, aký je strih tých videí. Lebo to vytvára vlastne určitú vlastne sinusoidu, hej, že keď vidíme nejaký film, strieľa sa, tak to je tak ako keby potom kľud, hej, a tak. Ale keď máme proste nejaký film, ktorý ako fakt ako má zmysel a vlastne je tam určitá akože je tam adrenalín, ale vo forme vlastne toho komentovaného, že ľudia sa proste pasujú s nejakou situáciou a je to proste vypäté, ale nikto nikoho nezabíja, proste nie sú tam tie osne, tam proste tá prirodzená sinusoida toho života a potom tam je zase niečo pekné a zase napätie a vlastne ako keby jak život, hej.